чате, згадайте щось там, згадайте про слова звіта нашої серії Cities Skylines. Ako sme už naposledy hrali, aj keď si už to veľmi nepamätám, pretože ani som si popravde nekúkal video, ale keď sa teraz tak pozerám, tak je to tu zaujímavé postavenie, čo ma tak napadalo. A uvidím, že tu máme problémy rovno za útekom. Máme tri kúpy tam majú, ale my nestíhame vyhľadať. Čiže ja tenem pauzu trošku a ideme sa rovno zaoberať tým, že prečo. Čo sú tieto vypnuté, alebo ako to máte chápať? Je zapnuté sú všetky turbíny, všetko je pozapínané, čiže nestíhame vyhľadať. OK. Nechodí problém, to by sa nedalo. Dobre, čiže... Nemáme ani veľa peniazy, čože zaujímavé, prečo. Takže, ale príjem máme dosť veľký, čiže by sa nás išlo postaviť, lenže tu je výstupný výkon, ktorý nám veľa toho nedá. To viem, že tu som sa stiažoval, že 11 je pre nás málo, to máme. Čiže ono by sa nás išlo len čakať, zarobiť trošku peniažky a postaviť vlastne znova túto za 19 tisíc do uhrávnej elektrárne. Viem, že to veľmi narúša jedno s druhým, ale nemá čo iné spraviť. Skladku tu tak nestávať veľmi nechcem. U týchto dosť obrazí a tak by som proste radšej tu tak niekde. Aj keď tu nemáme skladku, keď si tam vyberieme. Neviem, čo tam. Ale tu tak by som mohol postaviť. A kde sa stane vlastne elektrárne. Tam to trošku voda. Proste je hľadom niekde. OK, čiže skladku máme postaviť, to máme vyriešený. Máme nové zóny v dispozícii. Vysoká hustota a máme už konečne aj to vlastne kancelárske výborné, to sa mi už páči. Znižuje sa teplota, zaujímavé. Dobre, ideme vlastne elektriku, vlastne to vyšiel. Ja im bachnem asi niekde. Nie, senka, vlastne tu máme tu naše zelené, vlastne tu je tu hotovo. Jo, ja stále nevyrám, to koľko by sme potrebovali. Zaráme veľa peniazí, ale tá elektrika nás zabije. Zabije nás tá elektrika, už to vidím. Strašne málo proste. To je nič, absolútne nič. Tam máme najvyššiu možnú výrobu, aká sa dá. Ideme sa pustiť do toho, že by sme mohli tunak. OK, úplne, ale nová budova. Máme spalovňu. A ktorá nám zároveň bude robiť aj elektrickú energiu. Výborne. To sa mi páči. A 27 môžeme mať dokonca. Kúpe lásky. OK, tu najprv som si chcel už dať pekný kancelár s kartou a už robiť zapredaný veľký film a proste robiť kancelárie. To sa ľudia páči, že do kancelárie nie je také úplne. A viete, neviem čo všetko je to časť mesta. OK, čiže by sme mali kancelárske zóny. Voda sme, to som sa nevšiel. Jojojoj, mali sme riešiť aj vodu. Lebo za chvíľu skončíme zor. No to zbúdať nechce. Dobre, čiže voda by bola. Dobre, sme. OK, vodu máme a ešte výbus kanalizáciu riešime. Lebo sa budú tam na ľudia hnevať, to nechcem. OK, to by malo už fungovať. Dobre, to je všetko v pohode už. Elektriku, no, vyrábame ale jednu to zase bol pičo. No, 2 MW. 2 MW.
Bekliyor Gonzales'e. Ay ay ay. Ne duası çoğu. Abi ne yapıyor şuna yaz ya. Dobre. No. Ja si chcem tu najmitovať zónu s vysokou stotu. Čiže... Keďže tu cestu tak máme, tak začneme stade to. Ale sme mali aj... Ale máme vodnú elektrárnu. Tá by nám už mohla dať viacej. Dúfam. Ale ideme dneska vyriešiť ešte problémy vlastne s... s podstatným základom, či nie? Nie. Máme možno aj celý stav podate, či je tady. Čiže keď si tak zoberieme celú, tak tu by sa nás išlo rozširovať sa. Týmto smerom, i keď tu by sme mali viacej sa rozširovať celkovo, myslím. Ale tu môžeme tu postaviť, čiže to budeme. Výborne. Mesto sa rozširí, bude to maličky a treba nám hlavne tu nakladať spraviť tú hrádu. Promyslové domy nejde stávať. To máte smlouvu. OK, ideme spraviť takú malú cestičku iba ku nej. Neviem si čo na čo, ale spravíme. Tak, nech sa napojí. Nech sa napojí. A fú, môžeme popriť tej ceste relatívne inakšie spraviť. Toto dvojosy rozšírime, tam bude proste, tam to bude ruch brigantný. Áno, ja viem, ako, nakladný vapor je ten, lenže čo s ním mám vyrobiť? Neviem, kde je vôbec železnice, či je pripojenie na železnice. Jasné, univerzitu, tu som chcel sa nekaj vybudovať. No, tu nemáme vôbec nikde. Čiže tá pôjde sem. Chcem povedať, že akože stredné školy sú využité na plno. To je nemožné. To by sa nie technicky možné, nikto sa. Ježiši, Mária, nie. A už vypadáva mesto, už nám nestíha ani tá, a nie, výroba ide. 500, 600, no 560, neviem čo bude výkonu. Asi hej. 600. Čo sú sprostí, kde chcú to, ale nie, niečo tu stagnuje, to ako podejde, alebo čo? Aha, ona proste skojí, že hore, dole, hore, dole. Nevadí. Tu strednú školu som chcel vlastne vybudovať ešte jednu, lebo tu sa stiažujú. Tak. Dostanú sem. Nemôžem sa stiažovať už. Kde som chcel pozrieť, že kde je vlak? Kde je vlastne na to nie? Aha, tu je. Tady to ide železnica asi. No tak tá bude ešte musieť počkať, ako tu nemáme ako vidieť. Bohužiaľ. Strašne to ide rýchlo, keď to mesto je také rozvinutejšie hranie. Tu si na budúce spravíme proste už poriadne zóny. A vidíme, ako sa vám to podarí. Dobre, čiže ja si myslím, že to sú nejde rýchlo, že to asi
trovava perché c'era una Toscana, c'era dove era, dove era, dove era, dove era, aspetta, c'ho. Čiže vidíme na budúce furt nejaké budovy tam proste. Bože, furt niečo ide do keľu. Postavili sme si aspoň vodnú elektráreň a rádzu a uvidíme. Čiže, ak sa vám videjko páčilo, like, no a proste ako vždy, hej, odber, koment a vidíme sa na budúce a dúfam, že som vám natočil, či si schránil, som to veľmi učil, tak dúfam, že sa zase to trošku viacej rozbehne. Neger niečo pripravuje, tak uvidíme, ako to dopadne. Vidíme sa na budúce. Čaute.